Pepino Party Rádia X 2. Už po druhý krát ti Rádio X a Pepino prinášajú party, kde sú okrem výbornej hudby pripravené aj súťaže o ceny v hodnote 2000 eur. 1. marca ťa o 21. hodiny čaká tým Rádia X, DJ Kamčo, DJ BPM a DJ Steam. Vstupné len 1 euro a pre každého je pripravený darček pri vstupe. Predpredaj v deň konania akcie na novej a starej menze a na rektoráte. Viac info na www.radiox.sk.